Krásny deň všetkým. Vítam vás v mojom ďalšom videu venovanému Human Designu a dnes sa s vami spoločne pozriem na energetickú mapu a na to, čo všetko si z tej energetickej mapy môžete vyčítať. Prepojím vám to spoločne s mojou stránkou a s mojimi praktickými skúsenostiami, teda budem čítať trošku informácií z mojej mapy. Nebude to samozrejme také, ako keby som vám robila výklad, pretože na to tu priestor nie je. Cieľom tohto videa je vás len oboznámiť, čo všetko z Human Design pomocou energetickej mapy ponúka, čo vám môže zvedomiť tie vaše dary a to, aby ste mohli žiť v súlade s tou vašou energiou. Takže ja teraz nazdielam moju stránku, aby som vám ukázala, kde si vy môžete stiahnuť energetickú mapu. Je to teda v tejto kolónke vaša mapa, zrolujem si nižšie a vašu mapu si môžete zdarma vygenerovať tu, kliknite na odkaz. Takže teraz nazdielam práve tú moju mapu. Na tejto mape alebo na každej mape Human Designu vidíte obraz ľudskej postavy s určitými geometrickými tvarmi. Niektoré geometrické tvary sú vyfarbené a niektoré sú biele. Geometrické tvary znázorňujú jednotlivé energetické centra, ktorých je 9 a každé súvisí s určitými oblastiami v vašom živote a sú určitým orgánom vnímania toho, ako sa k životu vzťahujete. Tie, ktoré máme vyfarbené, predstavujú to, čo je pre nás stále a fixné, o čo sa môžeme v tom našom živote oprieť bez ohľadu na to, čím si práve prechádzame a je to stály spôsob, akým prúde v tele, teda tá naša energia. Hovoríme o vnútornej inteligencii nášho tela. Všimnite si, že ja mám takto vydefinované 4 energetické centrá, ktoré mám ukotvené dole v mape. Prvé energetické centrum, ktoré vám chcem opísať, je sakrálne centrum. Hovorím o ňom pretože určuje môj typ. Sakrálne centrum je centrum, ktoré súvisí so životnou silou, sexuálnou energiou, reakciou a zapojením sa. Ďalšie centrum, ktoré mám definované, je solar plexus. Je to centrum emócií, nálad, pocitov, túžob. Ďalšie energetické centrum je centrum, ktoré sa nazýva slezina. A slezina je centrum inštinktov a intuície, aby sme boli zdraví, aby sme prežili. Zadefinované mám tiež centrum koreňa. Koreň je centrum tlaku, je to palivo niečo robiť. Takže v týchto centrách som ja taká fixná, definovaná a môžem povedať, že aj stála a o tejto energie v mojich definovaných centrách sa môžem oprieť. Mapa Human Designu vám tiež ukáže aj centrá, ktoré máte nevyfarbené a v Human Designe nazývame, že sú otvorené, tak v krátkosti opíšem tieto centra. Je to centrum ega, ego súvisí s vôľou, sebahodnotou a hodnotou, materiálnym zabezpečením. Ďalšie centrum v strede tela je G-centrum, je to diamant v strede mapy a predstavuje identitu, smerovanie a lásku. Nad ním sa nachádza štvorec na úrovni krku a toto centrum je centrum koreňa, ktoré súvisí s komunikáciou, prejavením sa nielen slovami, ale aj činmi. Úplne hore na mape trojuholníček, to je centrum hlavy a je to centrum inšpirácií, teda o čom premýšľame a pod ním je centrum ačny, je to centrum myšlienok, ako ich uchopujeme a uvedomovania si teda cez myšlienky, ako premýšľame. Takže keď sa prekliknete na moju stránku, tak v tejto časti sú
krásne opísané alebo dosť podrobne opísané aj jednotlivé energetické centra podľa toho, že či ho máte zadefinované alebo ho zadefinované nemáte, si môžete prečítať informácie, čo by to teda pre vás znamenalo. Ja sa znova prekliknem teda na tú moju mapu. Z mapy Human Designu sa môžete dozvedieť aj to, aký ste energetický typ. Takže kde to nájdeme, tuto máte energetický typ. Ja to mám napísané, že som generátor. V každej mape sa zobrazuje iný typ podľa toho, aké centrum máte definované a každý typ sa prejavuje iným spôsobom fungovania jeho energie. Má takú svoju vlastnú stratégiu, podľa ktorej sa má riadiť. Tým, že ja mám definované toto sakrálne centrum, tak som generátor. Generátorov je zhruba 70% populácie, majú dostatočné množstvo energie a sú jediným typom, ktorí majú práve stály prístup k tej životnej energii. Ak máme stabilný prístup k životnej energii, to neznamená, že ju máme stále. Aj generátor, a teda ja ako žena generátorka si musím odpočinúť. Aura generátora je taká magnetická, priťahujúca, teda do života si pritiahnem všetky možné podnety. Ďalšiu informáciu, ktorú vám chcem povedať alebo vyčítať z tejto mapy, že aj tu si môžete nájsť je stratégia, tu si môžete prečítať. Takže stratégia generátora je čakať na ten správny podnet a jednať v reakcii. Keď nečakám a iniciujem, tak nastane u mňa hnev, frustrácia alebo nespokojnosť. Väčšinou je to teda u mňa taká tá nespokojnosť, dokonca sa zvyknem až zaseknúť, ale pokiaľ idem v súlade s tou svojou stratégiou, že čakám na ten správny podnet, na ktorý zareaguje moje telo, tak vtedy sa prejaví práve téma toho pravého ja, ktoré mi patrí a je to spokojnosť. Teda som ten typ, ktorý si musí počkať, kým k nemu príde nejaký podnet. Môže to byť situácia, môže to byť človek a moja životná sila sa s ním prepojí a vtedy mám reagovať. Nie je pre mňa zdravé iniciovať. Chcem zdôrazniť, že riadiť sa stratégiou, ktorú teda tu dole máte uvedenú, ktorá k danému typu patrí, je veľmi podstatné, aby ste išli práve v súlade s tou vašou energiou. Akú má klient stratégiu a ako s ňou pracovať, vysvetlím vždy priamo vo výklade. Zrekapitulujeme to na mojej stránke, zase sa prekliknem, zase si otvoríte Human Design a tu uvidíte všetky energetické typy. Je to manifestor, projektor, generátor, reflektor. Vy podľa tej vašej mapy zistíte, aký ste typ a všetky informácie o jednotlivých typoch si môžete prečítať zase dole. Takže ja si zrolujem toho generátora a tu na si môžete prečítať podrobné informácie. Ďalšia časť mapy, ktorú si môžete teda vyčítať, teda ďalšie informácie, ktoré si môžete vyčítať z mapy, je autorita. Autoritu nájdete vypísanú tu. V mojom prípade ja mám emocionálnu rozhodovaciu autoritu. Jedno zo zafarbených centier predstavuje pre nás hlas pravdy. A práve tam sídli rozhodovacia autorita, podľa ktorej sa môžeme riadiť a podľa ktorej sa môžeme rozhodovať. Lepšie povedané, mali by sme sa podľa toho rozhodovať, pretože ona nám vždy ukáže budúci krok. A keď sa ňou budeme riadiť, tak naše dary a kvality sa premenia na talenty bez ohľadu na to, čo vám na to povie vaša myseľ. Ja mám definované centrum solaru,
A keďže mám toto centrum definované, tak mojou rozhodovacou autoritou je emocionálna rozhodovacia autorita. To znamená, že na všetky rozhodnutia ja si musím urobiť čas. Majú 50% ľudí, teda je veľmi častá, tak predpokladám, že mnohí z vás majú emocionálnu rozhodovaciu autoritu a tiež vás upozorním na to, že rozhodovacou autoritou určite nie je naša myseľ. Naša myseľ nám síce podsúva rôzne rady, názory, ale rozhodovať by sme sa mali z tela. Ako sa rozhodovať práve na základe tej vašej energetickej mapy, tak toto tiež hovorím vo výklade s klientom sa tej rozhodovacej autorite dostaneme, vysvetlím a prepojím všetky súvislosti, ako a ktorá rozhodovacia autorita je práve tá vaša. Ja síce mám emocionálnu rozhodovaciu autoritu, ale nie je jediná, podľa ktorej sa človek rozhoduje. Záleží to naozaj podľa toho, aké máte definované centrum. Takže znova preklikávam sa na moju stránku a tu vidíte kolónku autority a práve o autoritách som tu pridala dosť rozsiahle informácie, pretože je to vnútorný hlas pravdy, podľa ktorého sa máme rozhodovať a teda to naše telo vie veľmi dobre, čo je pre nás správne a preto sa naučme počúvať tú našu vnútornú autoritu a uvidíte, že vás život prevedie presne tam, kam potrebujete ísť. To sú slova zakladateľa Human Designera Urohu. Takže rozhodovacích autorít máme až 7. Môžete si o nich prečítať podľa toho, aká rozhodovacia autorita práve patrí vám, možno vášmu manželovi, manželke, možno vášmu dieťatku. Prepojím sa zase na mapu. Teraz vám poviem ďalšie informácie a to, ktoré si môžete z mapy Human Designu vyčítať. Sú to teda tie vaše najväčšie dary, ktoré vás silno určujú a poďme sa teraz pozrieť, že kde ich nájdete. Konkrétne v týchto mojich definovaných centrách sa nachádzajú určité čísla, ktoré znázorňujú práve také tieto dary. Aby vás to nemýlilo, aj v nedefinovaných centrách máte tieto čísla, ale pre nedostatok času vám predstavím práve tie, ktoré ja mám v mape definované. Tieto čísla, ktoré sú tu znázornené, predstavujú brány, alebo teda sú brány a brány mapujú spojenia medzi jednotlivými centrami nášho tela. Tie, ktoré sú vyfarbené v tomto malom krúžku, predstavujú potenciál, teda tie konkrétne dary, s ktorými ste vy prišli na tento svet. Niektorá vyfarbená brána sa spája s druhou vyfarbenou bránou v inom centre a spoja sa teda do takejto jednej dráhy. Vznikne spojenie medzi jednotlivými centrami a tieto dráhy predstavujú naše najväčšie dary, ktoré nás silno určujú a hovoríme im definície. Tiež určujú spôsob, ako sa v týchto dvoch životných oblastiach prejavujeme. Zafarbené dráhy a centrá predstavujú pre nás stabilitu, o ktorú sa môžeme v živote oprieť, môžeme jej dôverovať a aj vtedy, keď robíme akékoľvek rozhodnutia. Čo to teda konkrétne znamená v tejto mojej mape? Ja som generátor, ktorý má dostatočné množstvo energie, ktorá sa chce prejaviť a preto musím byť veľmi obozretná, na čo ja ako generátor zareagujem, do čoho vstúpim.
Mám definovanú dráhu 59.6. Je to dráha dôvernej blízkosti, ktorá hovorí o schopnosti byť veľmi blízky s druhými ľuďmi a je to veľmi tvorivá dráha. Je to schopnosť veľmi ľahko nadväzovať vzťahy a kontakty s druhými. Ľudia ma často oslovujú a nemajú problém ma osloviť a naopak ja nemám problém komunikovať o otázkach rôzneho typu s nimi. Ako sa prejavuje v praxi u mňa táto moja dráha? Vysvetlím to na príklade nejakej pracovnej ponuky. Keď ma niekto osloví s pracovnou ponukou, tak samozrejme, že za tú ponuku poďakujem, ale odpoviem, že nech mi dajú čas na premyslenie. A až keď po tom čase jasne zistím, že je to pre mňa tá správna ponuka, tak až vtedy urobím rozhodnutie, pretože mojou rozhodovacou autoritou je autorita, ktorá je pomalá a teda ja si musím dať na svoje rozhodnutia vždy čas. Takže keď sa rozhodnem z toho emocionálneho jasna, dokážem začať pracovať na novom projekte, dokážem byť kreatívna a viem, že všetko, čo začnem, aj dokončím. Túto kvalitu mi prináša práve táto dráha 4253. Je to dráha zrenia a vyváženého rozvoja, ktorá hovorí o tom, že ako náhle sa ja pre niečo zaviažem, tak táto dráha ma priam geneticky núti dokončiť to, čo som začala. A ja v podstate všetko robím pod vplyvom tejto kvality, tejto dráhy. Takže keď ja vstúpim do projektu a príjmem pracovnú ponuku za emocionálneho jasna, že v tom mám naozaj jasno a dobrý pocit a moje telo zareagovalo a teší sa a je radosné a chce to prijať, tak vtedy viem, že čo začnem aj dokončím a prinesie mi to radosť a nie len mne, ale aj druhým. Práca ma bude baviť a ja som vtedy spokojná. Do toho krásne zapadá aj ďalšia moja kvalita, ktorú vám teraz opíšem. Je to dráha 54 32, je to dráha transformácie, vďaka ktorej som veľmi pracovitá. Dá mi energiu na prácu a ja si zároveň polepším na materiálnej rovine a vďaka nej, vďaka tejto energie alebo tomuto daru môžem rásť a byť úspešná. Ďalšou definovanou dráhou, ktorú tam mám, je dráha zápasu a tvrdohlavosti. V mojom prípade, keď sa riadím stratégiou a autoritou, teda počkám si, na čo moje telo zareaguje a ešte si to aj dobre premyslím a precítim, že či je to pre mňa tá správna situácia, práca, tak som človek, ktorý vie zdolávať prekážky a vďaka tejto dráhe sa nevzdávam a tvrdohlavo si vediem boj za tú správnu vec, za ten môj zmysel života. Ešte vám poviem na takom nedávnom príklade, ktorý sa mi teraz stal, keď si dávam príspevky na mojej Facebookovej stránke alebo Instagrame, tak tie príspevky sú trošku dlhšie, možno obsažnejšie a moja kamarátka, ktorá ich teda číta, tak mi dala takú radu, že by tie príspevky mohli bývať trošku kratšie, lebo že sú dlhé a že ľudia nemajú toľko pozornosti venovať príspevkom svoj čas. No a práve tam sa prejavila táto moja dráha 2838 zápasu a tvrdohlavosti. A ja som si tak premyslela, že ja si pôjdem teda za svojím a tie príspevky budem dávať dlhšie z minimálne dvoch dôvodov. Preto, lebo moje príspevky nemajú byť reklamnou kampaňou, ale chcem, aby mali hĺbší zmysel a aby si ľudia z tých príspevkov niečo našli
A z druhého dôvodu som si povedala, že kto čas na ten príspevok má a chce si ho nájsť, tak si ho možno pri kavičke prečíta až do konca, zamyslí sa nad tým a nájde hĺbku v tých slovách, ktoré ja tam zdieľam. Takže aj takto sa môže prejaviť moja dráha 28-38 zápasu a tvrdohlavosti za zmysel tej práce, zmysel toho, čo robím. Takto sa prejavujú všetky dráhy a brány v mape človeka. Samozrejme, že tých kombinácií je strašne veľa. Vy, keď si vygenerujete svoju mapu, tak tam zistíte, ktoré tie číselka máte vyfarbené, teda napríklad vidíte aj tu je, všade sú takto poprepletané. A na mojej stránke, zase sa prekliknem, zase pod kolónkou Human Design si môžete o tých bránach a dráhach prečítať aspoň úplne základné informácie, ostatné informácie opäť o tom, ako sa to prejaví práve v tom, tej vašej mape a v tom vašom živote, tak to vám môžem povedať znova vo výklade. Teraz sa ešte pozrieme trošku na centrá, ktoré sú v mape biele, teda v Human Designe hovoríme, že sú nedefinované. Centra a brány, ktoré ja nemám v mape definované, tak sú ako okná, ktorými pozeráme do sveta. Práve tam v týchto centrách dochádza k neustálej výmene energií medzi mnou a okolím. Na jednej strane tu veľa vidíme, vnímame, na druhej strane sme otvorení všetkým týmto vplyvom z prostredia. A tam sme ľahko ovplyvniteľní. Hovoríme tomu, že prichádzame do školy a sú to miesta, kde môžeme nadobudnúť veľkú životnú múdrosť. Tu sa vlastne v živote učíme. Keďže tieto miesta sú otvorené a my sme ovplyvňovaní zvonka, naša myseľ chce určitú stabilitu v týchto miestach a tak si už od detstva vytvárame rôzne vzorce správania, také tie podmienenosti, opierame sa o rozhodovanie podľa názorov druhých. No a tomu v Human Designe hovoríme nepravé ja a vtedy v mojom prípade, keď som toto robila, tak z toho vzýšla u mňa akurát tak nespokojnosť a bola som nahnevaná, unavená, niektoré veci ma proste nebavili. Čím viac sa však rozhodujem v súlade s tým mojim dizajnom, teda tou mojou vnútornou autoritou a stratégiou, ktorá vychádza práve z toho môjho typu, tak miesta, v ktorých som naražala, sa menia na miesta môjho rastu. V mojom prípade zase len v krátkosti vám to opíšem. Ja mám 5 nedefinovaných centier. Vysvetlila som ich na začiatku a v týchto centrách ja hľadám tú životnú múdrosť, ale zároveň tam môžem byť aj veľmi ovplyvnená. Takže teraz vám poviem práve o tomto centre. Je to takýto malinký trojuholníček vpravo na mape. Je to centrum ega, centrum vôle, hodnoty, sebahodnoty, ale aj materiálneho zabezpečenia. Dar tohto centra je vnímať, či druhí majú vôľu, ako sa prejavuje ich vôľa, ako ju používajú, či ju používajú teda tým správnym spôsobom a sledujem, čo má pre mňa hodnotu alebo kto má pre mňa hodnotu, rozpoznám zasa len cez našu stratégiu alebo cez moju stratégiu a autoritu. A pretože naša autorita nám dá informáciu, čo je pre mňa hodnotné. Ako sa prejavuje ale to nepravé ja, centrum ega, tak otvorené centrum ega má častú tendenciu spochybňovať svoju hodnotu, podhodnocovať sa, dokazovať sebe aj druhým, dávať sľuby, robiť silné záväzky, aj keď teda tá naša autorita kričí výrazne nie. No a u mňa sa to prejavilo tak, že tiež som dokazovala svoju hodnotu, snažila som sa vyhovieť, aj keď
Mnoho vecí som robiť nechcela, ale aby som dokázala, že to zvládnem, že všetko ja zvládnem, tak som mala dve práce, bola som dobrou mamou, bola som dobrou kolegyňou a napriek tomu, že som všetko zvládla, pretože táto moja dráha zrenia 54-32 mi vždy dala silu dokončiť to, čo som začala, tak ja naopak spokojná som nebola, ostatní spokojní boli a napokon to mnohí z nich brali ako nejakú samozrejmosť. Ešte vám predstavím na mape takú poslednú veľkú tému, ktorou je profil. Všimnite si, že tu na mape hneď prvý riadok je profil. Je to taká veľká téma. Profil je zložený z dvoch čísel liniek v aktivácii Slnka a Zeme. Jednak je to na pravej strane mapy aj na ľavej strane a to je zobrazené v týchto horných dvoch riadkoch, kde vám zároveň chcem povedať, že tam sú zobrazené tie vaše najväčšie dary, v ktorých vy žiarite. Takže profil hrá teda dve role, ktoré určujú to, ako vy fungujete. Je to na tej vedomej časti, ale aj na časti nevedomej. Prvé číslo, táto peťka, je rola, ktorej ste si vedomí, je teda na strane osobnosti a druhé číslo, táto jednotka, v mojom prípade je to číslo, ktorého si vôbec nemusíte byť vedomí. Profil vždy funguje, je vždy prítomný a teda počas celého nášho života. Takže konkrétne pozrime sa na to, aký profil alebo akú úlohu som prišla na tento svet hrať ja. Táto piata linka o mne hovorí, že som človek, od ktorého ľudia majú celý život nejaké očakávania, aby som im priniesla praktické rady, praktické riešenia problémov a je to preto, lebo táto piata linka vie nájsť praktické východisko z každej situácie. Dokonca má aj svoj názov kacír. Linka je príťažlivá a zvodná a aj ľudia, ktorých nemusím ani poznať, cítia, že je vo mne niečo, čo by im mohlo pomôcť. Naopak, táto prvá linka je nevedomá linka, je to taká skúmajúca linka, a predstavuje človeka, ktorý je niekde zatvorený v izbe a stále niečo skúma. Je to človek, ktorý veľa študuje, nie je si moc istý, je taký zraniteľný, avšak keď má všetko preštudované, keď má vo všetkom ten pevný základ, tak z tej neistoty ide do síly. Vtedy nastáva harmónia oboch liniek, kde prvá linka predstavuje spoľahlivý základ a tá piata linka zovšeobecní všetko, čo si tá prvá linka preštudovala. Vlastne pre druhých som človekom, ktorý pomáha a ktorého ostatní rešpektujú, pretože im priniesol praktické riešenia. Keď však ale nejdeme v súlade s tou našou stratégiou a autoritou, tak sa môže stať, že nesplním tie očakávania druhých. No a oni ma za to upalia na hranici ako takého kacíra a ja ten svoj vplyv stratím. No a reputácia, ktorá je pre mňa tak dôležitá, je narušená. Takže takto sa prejavuje profil, konkrétne tento profil, ale v kontexte mapy on funguje presne s jednotlivými tými definovanými dráhami a toto tiež nebudem teraz tu hovoriť. Je to predmetom výkladu, v ktorom presne rozoberiem, akým spôsobom sa profil prejavuje práve v tej vašej konkrétnej mape.
Ja pevne verím, že som vám vo videu práve vďaka tomuto môjmu profilu priniesla také praktické ukážky toho, aké údaje sa vy v mape môžete dozvedieť. A Human Design je nástroj, ktorý vám môže poskytnúť krásne informácie o tom, ako vy fungujete. Teda môžete si zvedomiť aj to, čo je vo vás stále a fixné, to, čo vám patrí, to, čo vám náleží a na tej mojej webovej stránke si môžete pozrieť podrobnejšie informácie ohľadom tých vašich darov, talentov, ohľadom centier, o tom, aký ste typ, akú máte rozhodovaciu autoritu. Môžem povedať toľko, že každému jednému z vás odporúčam výklad, aby ste si zvedomili to, čo je vo vás stále a fixné, aké sú tie vaše dary. Každý výklad je prispôsobený vašej unikátnej mape, poskytuje konkrétne nástroje pre lepšie rozhodovanie a pomôže vám pochopiť aj to, kto ste a ako máte prirodzene žiť. Na mojej stránke stankahoraková.sk máte aj ponuku. Možno, že vám bude stačiť, že si stiahnete svoju mapu a pozrite si informácie také zbežné. Pokiaľ cítite, že potrebujete ísť do hĺbky, tak si môžete objednať základný výklad, ktorý vám odporúčam, pretože pochopíte samého seba a prinesie vám odpovede na otázky, ktoré vás prevádzajú v svojom živote. Možnosť je si dať aj písomný výklad. Ten písomný výklad je zhruba na 20 strán, kde vám teda opíšem to vaše fungovanie, avšak neprepojím vám to úplne do súvislosti s výkladom, ako to robím vo výklade a tiež keď robím ten výklad, tak tá klientka má možnosť sa pýtať, má možnosť pochopiť tú mapu tak ako si praktickejšie. Takže toto je z mojej strany všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť. Pokiaľ sa vám moje video páčilo alebo vás zaujalo, sledujte ma aj na sociálnych sieťach, pretože tam dávam možno tie trošku obsažnejšie príspevky, ale verím tomu, že dávajú svoj zmysel a hodnotu. A chcem vám teda poďakovať za to, že ste ma sledovali a teším sa vám na vás na budúce.